Zdravím priatelia, dneska je piatok, nádherný slnečný deň. My sme si vyšli s kamarátom Palim na štrchovňu za obcov Čierna voda. Ja mám nahodené dve fíderky. Pali si teraz zavážal prvú udicu malým člnom. Rozbalím aj ja svoj čln a uvidíme, čo bude. Petrov zdar. Budem sa snažiť do videa dať aj nejaké zábery už konečne, lebo niektorých to strašne irituje, že dám video, kde nie je žiadny záber. No ja robím záznamy autentické, nejde mi o to, aby som tam nasúkal zábery. Ja nedržím v počítači ani v telefóne svoje nahrávky, dávam ich na sieť. A je na každom, či si to pozrie alebo roluje ďalej. Mám ešte jeden kanál, kde je téma motorky, lebo takisto jazdím aj na motocykli. Mám Kawasaki Z750 a nahrávam aj v práci. Jazdím s kamiónom. Teraz už iba do Čiech, ale 17 rokov som jazdil po celej Európskej únii. Stačilo. Palimu sa už vracia člnok, zaveze si druhú udicu. Neviem, či je to výhoda tejto štrchovne, tu sú aj 40 metrové hĺbky. Do budúcna asi si kúpim sonár. Idem si rozbaliť môj čln. Priatelia, tak zase tu skapal pes. Ani ťuk. Môžem zavážať. Skoro som odmotal celý laset, vlastne snúru z navijáku. Nič. Hodil som to tuto 15 metrov. Zase nič. Pali to tiež skúša. Nahodil tak 30 metrov od brehu. Ale pekný pobyt v prírode, slnko svieti, trošku slabo pofukuje. Zo pár rybárov dokola je tu. Chodia tu nákladiaky so štrkom a niektorí ide jak blázon. Taký prach narobia. Šotolinová cesta.